Za ľahkosťou muzikanta sa neraz skrýva tvrdá drina. Každý z nich si však stráži to najcennejšie. Hudba je ich životom, kolegovia sú rodinou a nástroje sa stali ich vlastnou súčasťou. Aj takto o sebe hovoria košickí filharmonisti, ktorých hudba už viac ako polstoročie dobíja srdcia ľuďom doma aj vo svete. Za všetkým je však tvrdá drina. Celý môj život je spojený s hudbou. Môj otec bol skvelý huslista. Pre mňa hudba je niečo ako dýchať vzduch. Jeden detko hrával tuto vo filharmónii na kontrabas a druhého detka som mala huslistu vo Francúzsku. Mám rôzne učierky. Mi z japonského zájazdu doniesol. 90-členný symfonický orchester pracuje ako hodinky. Na kontrafagot hrá na Slovensku profesionálne asi iba 5 ľudí. Príbuzný k fagotu, ale ešte je vlastne o oktavu nižšie posadený. Niektorí skladatelia práve preto ho využívali, keď potrebovali navodiť ozaj takú tú temnú atmosféru. Orchester bez tympanov nie je kompletný. Majú vlastne pedál, ktorý keď sa zošlapne, napína sa vlastne blana a vytvára sa tým nejaký tón. Napríklad mám C-čko, keď ho spustím A-čko napríklad. Raz, dva, raz a. Ak by sme si povedali, že máme ísť rýchlo, autom napríklad, tak možno každý z nás by išiel inou rýchlosťou. Práve ten dirigent sa stáva tým zvukárom, reguluje silu jednotlivých hudobných nástrojov, reguluje tempo a snaží sa ich inšpirovať k tvorbe. V svete sa hovorí, že ak necvičíš jeden deň, zistíš to iba ty sám. Ak však netrénuješ ani ďalší deň, spozná to celý orchester. Ak však necvičíš ani na tretí deň, dozvie sa to celý svet. Od tých študentských čias je to tak. S výnimkou dovolenky to platí. Áno. Zažívame taký comeback strednej a mladšej generácie. Takým najnovším možno trendom alebo vývojom je, že čoraz viac sa zamestnancami štátnej filharmonie Košice stávajú zahraniční umelci. Každý z nich si však stráži to najcennejšie, svoj nástroj. Barbore tieto husle po smrti odkázal jej starý otec. Tento nástroj je veľmi vzácny a nikomu ho do rúk nedám, dokonca ani manželovi, ktorý je môj kolega v orchestri, tak mu to nepožičiam. Z Košíc Jozef Demeter, televízia Markíza.